Už to je nejaký týždeň, čo som robil unboxing na tento MacBook a teraz je na čase, aby sme si tento MacBook poriadne zhodnotili. Dnešným dňom, keď točím toto video, je 16. mája a je to presne mesiac, čo mám tento počítač a za tú dobu som nabral aj nejaké dobré skúsenosti a nejaké negatívne skúsenosti a v dnešnom videu si ich zhrnieme. Ako prvú asi pozitívnu skúsenosť by som tomu dal proste, že teda voľnosť, čo som napríklad nemal u toho, keď som mal stolný počítač, a to myslím tým, že môžem si ten počítač zobrať kamkoľvek, môžem napríklad editovať to na balkóne, keď mám Wi-Fi, môžem mať vlastne kdekoľvek a to úplne so stolným počítačom nemáte, čiže toto som fakt akože rád, že proste neviem, môžem si to dať na kolena a treba sa to editovať. A nie som proste viazaný na jedno miesto, kde je extrémna horúčava, napríklad v lete tam proste tej mojej izbe sa nedá žiť, je proste 30 stupňov. Čiže za toto som fakt mega rád, to je akože veľký plus. Čiže ak rozmýšľate, neviem, nad stolným počítačom alebo nad notebookom, tak zvážte tieto veci, ale ja teraz by som si napríklad už stolný počítač moc nekupoval. Tie notebooky alebo proste MacBooky zvládnu proste ďaleko niekedy viac než stolný počítač. Ako druhé plus mám určite ekosystém. Sami to poznáte, keď chcete počítať celý Android, tak jasne, že sa vám proste bude konfigurovať ten systém lepšie, budete proste rýchlejšie na tom pracovať a všetko. A zase keď ste Apple, tak proste naopak, hej, proste Apple, keď máte Apple MacBook, máte Apple telefón, tak proste hneď idete airdropovať a všetky tieto veci. Čiže ako keď máte proste celý ekosystém Apple alebo Android, tak to je proste extrémna výhoda a môžete dať nejaké, neviem, 30 GB video, ktoré by som z iPhone dával do Windows počítača za hodinu a pol, toto môžem mať za 10 minút, hej. Čiže to je tiež veľmi veľká výhoda a je to tiež dosť veľká voľnosť v tomto. Čiže určite veľká pozitívna vlastnosť je proste ten ekosystém. Keď ste fakt ako Apple fanúšik a máte celú rodinu akože Apple, tak toto je podľa mňa super prídestok do nej. Ďalšia taká výhoda, ktorú sme zaznamenali za ten čas, čo mám ten MacBook, bolo, že neviem, tí, čo editujete videá, tak poznáte proste, že vám proste Premiere alebo After Effects crashujú, keď pracujete. Toto sa mi stalo raz a bolo to zrovna včera. A zrovna včera som si hovoril, že keď mi necrashne dovtedy, tak to tu poviem, ale poviem to tu aj tak. Za celú dobu, čo mám tento komp, čo teda presne dneska mesiac, tak mi Premiere crashol raz. Na Windows počítačoch, keď som proste pracoval, tak to proste crashovalo proste na týždňovej bázi, hej, treba párkrát za týždeň mi to crashilo, nasere vás to. Našťastie proste ja si to savujem väčšinou po pár katoch, proste tam CTRL sa, to už je taká proste rutina, ale tuto mi to crashlo raz. Neviem, čím to včera bolo, že mi to proste crashlo, nestalo sa mi to, aj napríklad keď som pracoval v Premiéri a After Effects zároveň, tak proste ten crash tam neprišiel a ten počítač to proste ťahal, jak najlepšie mohol, hej, vzal mi to jeden monitor, zároveň pracoval v After Effects a Premiéri proste súčasne. U MacBookoch to vidím ako veľmi veľký plus, že tie programy vám tu crashovať nebudú a fakt je rarita, keď vám ten program crashne. To sa mi stalo zrovna včera, možno tam proste bolo niečo zle zapnuté, alebo sa zle niečo prekonfigurovalo. Ale toto vidím ako veľký plus, že keď ste proste editor, fotograf alebo tak niečo upravujete v Adobe programoch alebo celkovo iných programoch, tak vám tie programy crashovať nebudú, budete mať určite kľudnejší život. Poďme teraz trošku od pozitívnych vlastností preč, ešte sa k nim vrátime, ale rád by som tu spomenul jednu negatívnu vec, čo neviem teda, či je u mňa len, alebo tohto modelu chyba, alebo to je proste celosvetová nejaká veľká chyba. A jedná sa o to, že keď si sem zapojím externú myšku, tak akoby to neregistroval ten počítač celý čas proste. Niekedy sa stane, že mi tá proste myška sekne, alebo proste nereaguje, proste nejde mi to akoby do nej vôbec ani pripojiť, ani ju používať. Či to neviem, či je teda moja chyba, ale toto bol akože jeden z tých mínusov, ktoré som zaznamenal. Je to možno tým, že to je bezdrôtové a ide to vlastne cez 3 káble a až v tom treťom je vlastne tá redukcia. Možno keby si pripnúť drátovú, to pôjde. Ešte to vyskúšam a napíšem vám sem toto na displeji, či to išlo, ale u tých bezdrôtových to minimálne mi takto nejde a musím s tým dosť bojovať. Na touchpade nevedí pracovať, za týmto mesiacom som sa na to zvykol. Predtým som si myslel, že proste to nedám, že to je proste strašne ťažké, ale nakoniec som si na to zvykol a je to veľmi fajn. Veľmi veľkú pochvalu tento počítač dostáva odo mňa za tú rýchlosť. Vy sa ani neviete predstaviť, jak proste ma extrémne štvalo, keď som mal ten Windows počítač ešte a na ňom nejak aktívne makal. Teraz som ho už zapol tak asi pred 2 týždňami naposledy, ale keď akoby exportujete v Adobe Premiere video alebo v akomkoľvek editačnom programe, to je jedno, tak proste chcete, aby to bolo čo najrýchlejšie vyrenderované, aby ste tam proste nemuseli byť
mesiac do toho a aby to už bolo čím skôr. Na mojom Windows počítači, čo mám tam v izbe, sa mi moje video exportovalo priemerne 30 až 45 minút a to tu sa mi exportovalo toto video, ktoré ste už videli, to bola tá ochutnávka TikTok týždňa, sa mi exportovalo za 7 minút a to je 20 minútové video, hej. Čiže bežné videá sa mi exportujú za 5 minút, možno maximálne 5 až 6 minút, hej. Záleží proste, či je ten počítač pripojený k elektríne alebo kde je, aké je Wi-Fi a tak všetko. Dizajnová stránka počítačov bola pre mňa akože dosť dôležitá. Ja viem, možno si poviete, že to je proste nejaká maličkosť, ale dizajn počítaču je podľa mňa veľmi dôležitý, pretože keby ste mali nejaký proste hnusný počítač, tak ako musí sa vám ten počítač proste páčiť aj na oko. Neviem, možno to mám tak, ja možno na to trošku uchyl, ale mi sa páči, keď mám aj zvonku pekný počítač a to MacBook fakt nesklame, ten MacBook je minimalistický, je proste čistý, nie sú tam nejaké extra veci. Je to simple design, krásny strieborný. Ja som najprv odmýšľal, že zoberiem tmavý, ale vtedy by som strašne ľutoval, že som zobral tmavý a tmavý by mi tak pekne nevynikol na stole, jak napríklad tu vám hodím fotku, jak napríklad ten setup vyzeral toho 16. mája, jak som vlastne si to trochu prekopal v tej izbe. Pekný dizajn notebooku tiež podľa mňa je dosť veľká rola, i keď to neovplyvní nejak vašu prácu alebo váš požitok z tej práce, ale je to fakt akože pre mňa to je veľmi dôležité a mne na tom záleží. Ako ďalší veľmi veľký pozitívny aspekt je display. Ten display akože fakt flashback na oči, keď si to zapnete v noci a dáte si to proste na plné nity, tak to akože je dosť vidieť a dosť proste vás to osvietí a je to niekedy až nepríjemné, čiže ten display na slnku je akože veľmi pekne, je to veľmi čisté a keď si to ako uchovávate a nemáte tam proste celoživotný nejaký bordel, tak je to akože veľmi pekný. Je to tuším 1600 nitov, ak sa nemýlim, tu vám hodím presne, niečo okolo 1000 to je. A aj na slnku, keď napríklad teda som robil chvíľku na balkóne, tak som krásne videl, aj keď napríklad odtiaľ svietilo slnko, tak vidíte na ten displej pekne. Ešte som neskúšal robiť niekde proste vonku, nedostal som sa k tomu, ale určite v lete, ak pojem niekam na dovolenku, tak si MacBook za sebou zoberiem a tam pôjde práve poznať ten pôžitok z toho jasného displeja a určite to tam využijem. Ešte som do toho chvíľku skočil, toto všetko, čo tu hovoríme, čisto môj názor, nikto ma za to neplatí a mám slobodu prejavu v tomto videu, čiže to, čo si zoberte z tohoto videa, to si zoberiete, ja vám to iba hovorím nejaké moje pocity z tohto MacBooku po mesiaci a odnesete si toho, čo práve vy chcete. Váhu by dal niekto ako negatívum a dosť to aj chápem, hej, ale mne osobne tá váha nevadí. Mne ho nevadí prenášať, nie je to nejaký extra rozdiel. Už som celkom zvyknutý, že proste do školy nosím veľa kníh a toto keď budem nosiť bez toho, tak to bude vlastne to isté a ešte menej. Tento MacBook váži okolo 2 kg, 2,5 kg. Hodím vám to sem na obrazovku, nie som si teraz úplne presne istý. Ale váha mi nevadí, aj keď ho proste takto hej držím v ruke, tak ten MacBook je ľahúčky a úplne to zvládnete aj v jednej ruke, že toho sa nemusíte báť. A Air je ľahší, keď si porovnám Mamin Air s mojím Pročkom, tak ten Air je oveľa ľahší, akože už toto je celkom pre mňa ľahké, nie je to nič extra ťažké. Ale keď vám záleží na tej váhe, tak by som skôr volil ten Air, ale s Pročkom fakt ja problém nemám a podľa mňa veľa ľudí s tým problém nemá a časom si na to aj zvyknete proste na tú váhu a príde vám to ako samozrejmosť. Neviem, či na tú váhu ako plus a mínus, mne to osobne nevadí, čiže asi tak neutrálne. Není to akože ani plus, není to proste niečo, z čoho by som sa radoval, že je tak ťažký alebo tak ľahký, ale není to proste niečo, by sa nedalo zvládnuť, je to tak krásny stred a určite to je zvládnutelné. No ako jednu trochu negatívnu vec vnímam tú baterku. Na stránkach je uvádzané 18 hodín proste výdrž, ale keď robíte nejakú kreatívnejšiu činnosť, tak to je tak 6 hodín. Editoval som na tom proste bez pripojeného kábla a bolo to tak 5-6 hodín. Čiže keď sa toto kupujete, určite budete na vedomie, že to proste nie je 18 hodín nejaké kreatívnej činnosti, nejakého video editingu alebo fotografie. A je to v praxi tak 4 až 6 hodín. Záleží, čo robíte, keď renderujete nejaké 3D animácie, tak to môže byť ďaleko horšie. Toto ma trošku zaskočilo a sklamalo a mal som očakávať, že to vydrží aspoň tých 9 hodín. Možno to vydrží, keď robíte nejakú ľahšiu grafiku, nejaký ľahší strih, keď proste robíte v nejakých náročnejších programoch ako Adobe Premiere Pro alebo Photoshop, tak sa pripravte na 4 až 6 hodín. No a mňa už extra nenapadajú nejaké extra negatívne alebo pozitívne veci. Asi som tu za ten mesiac zhrnul všetko, čo som nejak zaregistroval. Ešte vám tu keď tak dodám niečo v nejakých ďalších videách, nejakých vlogoch. Ale finálny verdikt, tento počítač by som za nič nevymenil, za žiadny Windows ani iný počítač. S týmto maximálne spokojný a fakt nemám mu nič extra vytknúť, až na tých pár vecí, ktoré tu zazneli. No a ja vám ďakujem, že ste video to pozerali až sem, budem rád za like a odber, sledujte ma na mojom Instagrame, kde dávam info pravidelne. No a my sa vidíme u nejakého ďalšieho videa. Zatiaľ sa majte a čaute.